Takže vážení páni, vítam vás na prvej tlačovej konferencii strany Plus jeden hlas. Moje meno je Ivana Kičikolová a som kandidátkou tejto strany. Dovolte mi predstaviť svojich spolukandidátov, pána Alexandra Kernaševiča a Martina Miškova. Zároveň týmto odovzdávam slovo Alexovi, ktorý vám v krátkosti povie na úvod našu víziu. Takže nech sa páči, Alex. Ďakujem pekne. Ešte raz ďakujem, že ste prišli. Veľmi si to vážime a ceníme. A pôvodne od momentu, keď sme založili Plus jeden hlas koncom októbra, sme sa chceli zúčastniť týchto parlamentných volieb, aby sme ponúkli alternatívu momentálnemu politickému spektru. Bohužiaľ v decembri vypukla kauza obrovských rozmerov, ktorá absolútne narušila naše ciele, čo sa týka týchto parlamentných volieb, a preto považujeme za zbytočné rozoberať štandardné politické otázky, pokiaľ nedojde k tejto spoločnosti k očiste. Čiže na začiatok by som chcel vyjadriť absolútnu podporu všetkým ľuďom, ktorí protestujú v uliciach, aj všetkým organizátorom, ktorí organizujú na Slovensku tieto protesty ako prejav občianskej nespokojnosti a statočnosti. Tieto protesty však môžu po 10.3. stratiť na 4 roky zmysel, pretože sa ustanoví nová nelegitímna vláda, ktorá bude pod rúškom zavádzania istôt a pokoja naďalej páchať trestnú činnosť. Povedal som slovo nelegitímna vláda napriek tomu, že sa budú môcť ohradiť, že voľby sú legitímne podľa zákona a podľa práva. Aj vláda, ktorá vznikne, bude legitímna, ale vzhľadom na aktuálne dianie a tieň podozrenia si to my ako občania nemyslíme. Trestnú činnosť nepovažujeme len tú, ktorú sa podarí odhaliť systémovými zložkami a vzťahuje sa na ňu prezumpcia neviny. Trestnú činnosť považujeme aj za takú, ktorú my, občania Slovenskej republiky, považujeme za trestnú. Nemáte Ospravedlňujeme sa. Nemáte žiadne morálne právo žiadať o našu dôveru a už vôbec nekonať, ako keby ste túto dôveru mali. Odozdávam slovo Ivanke. V tejto téme by som sa ja vyjadrila s tým, že do volieb zostávajú necelé 3 týždne a namiesto odpovedí pribúdajú stále iba otázky v súvislosti s kauzou Gorila. S trpezlivosťou verejnosti je nebezpečné narávať a zahrávať sa s ňou, pretože pohár pretečie a po celkovej strate dôvery verejnosti už nebude osobnosť, ktorá by tento dav ukludnila. A Fedor Gala to určite nebude. Ja som zavádzaná a podvádzaná, hovorím to vo svojom mene. A je znepokojujúce, že napríklad pán minister vnútra hovorí o vlastnej vydierateľnosti v súvislosti s prípadom Gorila. A ja nemám ako zistiť, či už je v stave vydieraného a či odolal alebo podľahol. Je znepokojujúce, že v jednom spise, o ktorý sa médiá nezaujímajú, môže byť kľúč ku všetkým kľúčom. A je veľmi znepokojujúce, že existuje možnosť, s ktorou sa doteraz nikto nevysporiadal, že v spise môže figurovať aj meno hlavného vyšetrovateľa policajného prezidenta Jaroslava Spišiaka. Sú tu 3 týždne do volieb. Vysporiadajme sa teda s touto otázkou, ja vás vyzývam, alebo presnejšie, ja už vás o to prosím. Veď za vyše 20 rokov nebola na Slovensku vyšetrená žiadna väčšia korupčná kauza, ktorú opisuje Gorila, pričom informácie, ktoré boli legálne nadobudnuté, mali všetci k dispozícii okrem verejnosti. To boli vyšetrovatelia, politici, spravodajské služby, ale čo je najzáražujúcejšie, boli to aj redakcie. Za týchto 20 rokov nebol ani len náznak snahy posadiť do vyšetrovacej väzby čelného predstaviteľa nejakej politickej alebo ekonomickej moci. A ani za posledné 2 mesiace, čo mohlo výrazne posunúť vyšetrovanie trestného činu konanej proti verejnosti. A preto pánom z Penty ani neviem doporučiť, aby vo vlastnom záujme spolupracovali s políciou a spravodlivosťou, lebo je smutné,
ale sú dostatočne chránení v tieni, ako aj na strane spravodlivosti. Takže spis, o ktorom som hovorila, je evidovaný v poznatkovom fonde, teraz citujem Gorilu, SIS pod číslom 63/950V 143/82/2006S zo 17. januára 2006, ktorý doplňa súhrnnú informáciu o Judr Oskorovi Világim. A myslím si, že zverejnenie celého poznatkového fondu, berúc do úvahy súkromie a rodinu záujmovej osoby, je nutným, ale aj dostačujúcim krokom pre mňa, čo by dopomohlo ešte k tomu, aby sa to dalo urobiť. Ďakujem a odovzdávam slovo. Ja by som na tomto mieste veľmi rád odkázal súčasnej politickej scéne, že vám gratulujeme. Dosiahli ste, čo ste chceli. Dosiahli ste, že občania stratili chuť podieľať sa na správe verejných vecí. Dosiahli ste, že ste občiansku spoločnosť rozdelili do táborov, že ste nás nechali sa medzi sebou navzájom hádať a navyše sa vás ešte aj zastávame. Manipulujete s nami metodami, za ktoré by sa nehanbila žiadna tajná služba diktatorského režimu na svete. A my sme sa poučili a začneme používať sofistikované metódy aj my. Najbližšie dni ponúkneme všetkým občanom, organizátorom protestov, ale aj všetkým politickým subjektom, ktoré to myslia s očistou spoločnosti úprimne, moderné, transparentné a všetkým dostupné nástroje, aby sme spojili sily a znásobili náš spoločný tlak na tento infikovaný režim. Budeme prví, ktorí sa vzdajú kandidatúry v týchto nelegitímnych voľbách, ak nám ostatné politické subjekty dajú prísľub nových parlamentných volieb a odtajnenia všetkých spisov, a nie len tých známych z kauzy Gorila, na ktoré padá dôvodné podozrenie, že obsahujú informácie o vlastizrade a osobách páchajúcich ťažkú ekonomickú kriminalitu. Žiadame postúpenie materiálov z poznatkového fondu Slovenskej informačnej služby na Ústav pamäti národa, kde budú dostupné verejnosti k nahliadnutiu. A žiadame nové voľby, očistené od kriminálnikov a s novými pravidlami. Odozdávam slovo Martinovi Miškovovi. Ďakujem pekne. Do týchto parlamentných volieb kandiduje 26 politických strán. Podľa volebných prieskumov sa pod hranicou zvolenia nachádza väčšina z týchto strán. Takýmto rozdrobením vzniká hrozba prepadu veľkého počtu hlasov. Podľa prieskumu agentúry Focus zo dňa 14.2. by mali takéto strany dokopy skoro 20%. Ak tomu prirátame ešte navyše 17% nerozhodnutých voličov, bavíme sa o vyše tretine voličských hlasov. Vyzývame preto tieto strany k spoločnému rokovaniu za okrúhlym stolom. Sme ochotní zdať sa kandidatúry v týchto parlamentných voľbách v prospech strany, ktorá príjme presadenie našich požiadaviek, odovzdanie dokumentov z poznatkového fondu SIS do Ústavu pamäti národa a vyhlásenie nových parlamentných volieb na september roku 2012. Táto výzva sa týka aj relevantných parlamentných strán. Ďakujem pekne, odovzdávam slovo späť. To boli hlavné body, ktoré sme chceli verejnosti odkomunikovať. A na záver by som už len požiadal verejnosť, aby sa pripojila a podporila všetkých ľudí, ktorí budú protestovať v uliciach do 10.3. A žiadame zodpovedných ľudí, politikov, aby sa začali správať tak, aby sme získali opäť dôveru v vlastný štát a zástupcov, ktorí by mali chrániť verejný záujem občanov.
Nech sa páči, priestor na otázky. Ešte, ja by som doplnil, pardon. V poslednom čase sledujeme naozaj boj proti organizátorom protestov. My v našej strane máme za to, že by si zaslúžili ocenenie a vyznamenanie za ich odvahu, že sa postavili na čelo boja proti korupcii a boja za demokraciu. A ja ako zástupca starostu mestskej časti Petržalka sa budem snažiť túto ich odvahu oceniť všade tam, kde to bude možné. Ďakujem pekne. Priestor na otázky. Ďakujeme. Čo vás viedlo, že máte taký názov, aký máte? To by bola jedna otázka, keď zodpoviete, potom si dovolím ďalšiu. Plus jeden hlas symbolizuje každého jedného občana v tejto krajine. Je to odpoveď na všetky ostatné názvy politických strán, ktoré občanov rozdeľujú do podkategórií a rôznych skupín. Z takéhoto rozdeľovania občianskej spoločnosti potom pramení aj ich moc. Takže plus jeden hlas sme všetci občania tejto krajiny. Ďakujem. Druhú otázku by som si dovolil. Koľko máte členov, keď ste ochotní zverejniť? Strana plus jeden hlas má 5 členov, ktorí boli v strane občianski kandidáti ešte predtým, než sa zmenili stanovy, ešte predtým, než som túto stranu oslovil s našim politickým programom a oni súhlasili s našimi podmienkami a so zmenou názvu. A týchto 5 členov tam je ešte teda z času predtým, než sa strana volala plus jeden hlas. Sú to bývalí občianski kandidáti. A prosím vás, koľko vy máte kandidátov celkové, čo ide na kandidátnej listine do volieb? Máme ich, dovolte len, aby som si to potvrdil, myslím, že je to 20 kandidátov. 20. A prosím vás, tých 5, 20 kandidátov. predpokladám tých 5 členov, čo sú členmi strany, kandidujú a tí ostatní sú asi nezávislí? Či zle hovorím? Z pôvodných 5 členov z strany občianski kandidáti, ktorí sú naďalej aj členmi strany plus jeden hlas, kandiduje len pán Martin Kuruc. Ak sa nemýlim, na mieste číslo 5. Všetci ostatní sme občianski kandidáti, nezávislí. Pán Kuruc je predseda strany, ja som generálny manažer strany plus jeden hlas. Ďakujem. Teraz prepáčte na pána Miškova, budem osobný, vy ste rodina s pánom Miškovom? Áno, to je môj brat. Ďakujem. A ešte by som sa opýtal, hovoríte, a som to dobre pochopil, ako že táto vláda, že bude nelegitímna. Vy chcete posunúť voľby, My chceme posunúť voľby do momentu, kedy budeme mať ako občania istotu, že bolo spravené všetko preto, aby sa politická scéna očistila od ľudí, ktorí páchali ťažkú kriminálnu činnosť. To si treba povedať. Aby som sa vyjadrila k tejto téme, pokiaľ nebudú zverejnené relevantné dokumenty a takisto aj spis, o ktorom som tu hovorila, áno, táto vláda bude nelegitímna. Ja neviem, ja sa ten spis gorila, či je to pravda, či nie je pravda, ja som neorganizoval. To nikto neviací. Sa to vyšetrovalo, riaditeľ Sisky nedal súhlas, preto to kontroluje. Ja vám iba zopakujem, že v tomto spise existuje možnosť a určitá súvislosť, teda je verejne známe a všetci vieme, že pán Jaroslav Spišiak mal vzťah s pánom Oskarom Világim, o ktorom je normálne zložka, ktoré číslo vám môžem zopakovať, je to 63950V143 82 2006S zo 17.1.2006. My žiadame zverejnenie tohto spisu a pokiaľ tam nebude nič zaujímavé pre vyšetrovanie, tak... Môžem
Ja by som to doplnil. Čo sa týka Slovenskej informačnej služby, strátili sme dôveru aj v Slovenskú informačnú službu. Boli tu kauzy, ktoré sú opäť verejne známe, ktoré si môžu občania vyhľadať. Či už to bola kauza Lojka Rašelina Kvido, či už to bola kauza vykupovania pozemkov vo Veľkom Bieli, alebo pred rokom to bola kauza pozemkovej mafie, kde bol zadržaný nemenovaný starosta jednej obce a po dôkladnom prezretí takýchto spisov narazíte na osoby, ktoré sa pohybovali alebo dodnes deň pohybujú v prostredí Slovenskej informačnej služby a ktoré sú aj spomenuté v kauze Gorila. Čiže je niekoľko prípadov toho, že dochádzalo k úniku informácií a dochádzalo k zneužívaniu moci tohto inštitútu, ktorý by mal chrániť verejný záujem a nie robiť biznis. Takže my len tvrdíme, že ako občania nemáme absolútne žiadne záruky a istoty, že kauza Gorila bude vôbec niekedy došetrená. A opakujeme to, asi sa zhodneme na tom, že ku korupcii, masívnej korupcii dochádzalo a aj naďalej dochádza a žiadna nebola dodnes deň vyšetrená. Tak sa pýtam, kto je za to zodpovedný? Akým spôsobom a kto nám zaručí, že dojde k dôveryhodnému prešetreniu aj povedzme kauzy Gorila, keď máme podozrenie, že dochádza minimálne v prípade pána Spišiaka k sporu záujmov. Ani sa k tomu nevyjadrili. Ja osobne som bol veľký fanúšik pána Spišiaka a netvrdím, že nejakým spôsobom má niečo spoločné s touto kauzou. Len tvrdím, a aj na základe toho, čo pán Lipšic povedal, že dochádza k vydieraniu jeho osoby a rodiny, tak tvrdím, že z našej pozície občanov nemáme istotu, či práve teraz naozaj k tomu vyšetrovaniu dochádza, nedochádza, či nie je manipulované a žiadame také kroky, aby sme túto istotu mali. Povedali sme to. Poznatkový fond Slovenskej informačnej služby je nejaká čierna skrinka alebo nejaký archív za veľkými železnými dverami, neviem, nikdy som tam nebol, do ktorého majú prístup len určité osoby. Tak prosím vás, tak zmeňte ten zákon. Ústav pamäti národa. Tak súhlasím, tak potom nebude kauza nikdy vyšetrená. Prosím vás, tento prípad sa týka Slovenska. Týka sa zneužívania občanov a týka sa zneužívania zverenej moci. Je vo verejnom záujme a to je priorita číslo 1, aby boli podniknuté také kroky, aby sa občan dovolal spravodlivosti. Politici sa ohrádzajú tým, že nech to riešia orgány činné v trestnom konaní. Áno, ak sa odokrie tento spis, ak sa zverejní a dokáže sa, že orgány činné v trestnom konaní sú bezúhonné, nestranné, tak nech sa páči, nech to vyšetrujú. Ale pokiaľ sa... Ste urobili aj súdcu, to nechajte všetko na orgány činné trestné, aj na súd. To, že je niekto v spise Spišiak, ja teraz nefandím Spišiak, ja neviem, ako je to stvorilo. Alebo Haščák, alebo ja si myslím si, ešte neznamená, že spácha trestný čin. Áno, neznamená. Musí byť obvinený, musí prokurátor dať rozžalobu a súd. To je pravda. Ja som zažil Lexu, rok vo vyšetrovačke, donesli ho z Južnej Afriky, 7-krát obžalovaný, neobvinený, 7-krát obžalovaný na súde, ani raz nebol odsúdený.
sa nepreukazuje. Takže ja by som na vašom mieste bol opatrný. Neviem, ako je gorila, či je to pravda. Môžem? My nie sme odborníci. Stratili sme dôveru v inštitúcie, ktoré by mali chrániť náš záujem. Verejný, spoločný, občiansky. Od systémových zložiek, obranných zložiek, od tajnej služby, od zástupcov, ktorí by mali od politických zástupcov, ktoré by mali vykonávať svoju moc v našom záujme. Nemáme už absolútnu dôveru v nikoho. Nemáme dôveru už ani v médiá. A stále sme zavádzaní. Stále máme pocit, že nás zavádzajú a opäť sa dočkame toho, že bude vytvorená vláda a na 4 roky sa stav, ktorý prežívame dneska, sa zabetonuje a nám neostane nič iné, len sa vrátiť do našich životov a trpieť to naďalej. Nebolo o nás počuť, pretože zatiaľ sme žiadnu kampaň nerobili. Vzhľadom na ponuku, ktorú sme dostali teraz od billboardovej spoločnosti, sme túto prijali a plánujeme investovať 5 000 eur, ak sa nemýlim, na posledné teda 2 týždne do volieb na nákup niekoľkých billboardov. My sa skladáme z vlastných súkromných vreciek. Doteraz, len podotknem, doteraz od založenia strany jediná suma, ktorú nás zo zákona prinútil štát sa zložiť, bola kaucia na zúčastnenie sa volieb. Zatiaľ žiadne euro netieklo z našej strany do žiadnej kampane. Považujem aj vôbec politickú propagandu a reklamu za veľmi nebezpečný jav, ktorý si táto spoločnosť absolútne zvykla, že je a je veľmi nezdravý a veľmi chorý. Je to aj úlohou vás médií, veď práve preto sme využili túto možnosť. Po nečakanom páde vlády boli zvolané predčasné parlamentné voľby a zúčastnili sme sa aj z toho dôvodu, aby sme napríklad mohli zorganizovať takúto tlačovku. Ak by sme sa týchto volieb nezúčastnili, nemali by sme ten priestor. Dostali sme priestor aj vo verejnoprávnych médiách, v rozhlase a v televízii, čiže jednoducho očakávame aj od médií a novinárov, aby naše požiadavky alebo náš hlas šírili tak, aby nás bolo počuť. Zatiaľ sme neboli v kontakte so žiadnou politickou stranou ani subjektom. Túto myšlienku spoločného rokovania za okrúhlym stolom máme už dlhší čas na mysli. Hovoríme to, až teraz je to naša prvá tlačovka, ale verte nám, že s touto myšlienkou sa pohrávame nejaký ten mesiac. Čiže momentálne sme oficiálne ani neoficiálne s nikým zatiaľ nerokovali. Po tejto tlačovej konferencii vyzveme všetky politické subjekty, tak ako som to hovoril na začiatku, k rokovaniu za okrúhlym stolom, kde si dohodneme spoločný postup s tými, čo budú mať záujem, ale budeme trvať na tých našich 2 požiadavkách, ktoré sú pre nás tie najpodstatnejšie.
Tak môžem, ja by som na to nadviazal, vy ste teraz povedali, že ste ochotní ustúpiť. Strana 99% už niektorým mimo parlamentným stranám takto oslovila s tým, že by odstúpili a oni by naďalej s nimi spolupracovali, presadzovali ich záujmy. Ste pripravení aj pre tento subjekt, ktorý tento proces ste odstúpili v prospech? Pán Miško to povedal, to znamená, že nám absolútne nejde o to, aby sme zasadli v parlamente do kresiel. Je pre nás už len cťou, že môžeme týmto spôsobom komunikovať s občanmi a sme absolútne pripravení vzdať sa kandidatúry, ak nájdeme spoločnú reč s inými politickými subjektami, a to sú už spomenuté požiadavky, takže to je pre nás absolútna priorita. Ešte by som doplnil, tak ako som povedal, zvolám okrúhly stôl, kde budeme rokovať aj s ostatnými politickými stranami a výsledok tohto rokovania určite oboznámime s tým médiá. Čiže nechcem predbiehať dopredu, čo bude obsahom alebo ako to celé dopadne, ale myšlienka je tá, chceme osloviť ďalšie politické subjekty a budeme rokovať. Ja som vám pochopil, že či napríklad niektorí strany kritizujú 99, že či vy nemáte takéto výhrady voči tomuto subjektu, to je jedna otázka. A druhá otázka, či vám stačí ten písomný záväzok, keďže nemôžu sa reálne zaviazať k tomu, že to skutočne aj presadí. Práve to je to, že nechcel by som hovoriť o tom obsahu, aký bude. Jednoducho momentálne toto je myšlienka. Osloviť všetky strany bez rozdielu, hej. Nehovoríme teraz, s ktorými áno, s ktorými nie. Oslovíme všetky strany bez rozdielu a budeme rokovať. Výsledkom toho rokovania bude teda samozrejme aj ten postoj, kto sa vie stotožniť s tými našimi požiadavkami a kto si získal aj našu dôveru. A ešte druhá otázka, niekoľkokrát tu zaznelo konkrétne číslo spisu. Vy ste síce povedali, že nemáte nič konkrétne voči Spišiakovi. Máte nejaké informácie, že v tom spise sa môže nachádzať niečo, čo diskredituje? Práve že nie, ale opakujem, je to verejne známe. Pán Oskar Világi a pán Spišiak mali niekoľkoročný pracovný pomer minimálne, takže ich vzťah nie je žiadnym tajomstvom a minimálne sme očakávali, že by sa k tomu sami vyjadrili a nečakali, kým občania si nájdú pod číslom nejakého spisu meno a budú to niekde potom párovať s nejakou osobou. Čiže máme pocit jednoducho, že nie sú dostatočne vykonávané kroky, ktoré by nás presvedčili o tom, že štátna moc naozaj robí všetko preto, aby sa tá kauza došetrila. To je všetko. Nikoho nechceme obviňovať, nechceme sa stavať do úlohy vyšetrovateľov, nechceme sa stavať do úlohy sudcov, ale naozaj nemáme dôveru v kroky, ktoré štátna moc podniká. To je všetko. Tým spisom, ktoré chcete odtajniť, ktorých sa to konkrétne týka, či sa to týka nejakého konkrétneho obdobia alebo nejakého konkrétneho údalu? Bude sa to týkať všetkých tých spisov, ktoré môžu skrývať obsah, ktorý by k takémuto sporu záujmov viedol. Napríklad tento spis. My sme to posúdili práve teraz. Mohlo by ísť v tomto prípade o spor záujmov. Chceme, aby nám to vyvrátili. Nevieme napríklad ani aké osoby sú vo vyšetrovacom tíme. Je to tajné, je to v poriadku. Ale tak pýtam sa, ak je tam pán Spišiak v takomto tíme a je niečo v tejto zložke, ktoré by mohlo vrhať tieň podozrenia na objektívnosť potom tohto vyšetrovania? Je priestor, aby nás občanov presvedčili. My o tom bohužiaľ presvedčení nie sme v tomto momente. A čo sa týka ešte, by som na margo 99% povedal pár myšlienok. Dnes mali do obeda tlačovú konferenciu
A vedú sa rôzne špekulácie o tejto strane, o financovaní, o prepojení a tak ďalej a o ich úmysloch. Čiže ani v tomto prípade my nebudeme niekoho súdiť alebo diskriminovať. V každom prípade, ja som to povedal, nesúhlasíme s metodou, akou táto strana si chce získať dôveru občanov. Jednoducho musí sa táto spoločnosť zmeniť v tom, že získať dôveru nebude možné cez objem peňazí, ktorý zainvestujete do nejakých kampaní. Ja som presvedčený, že keby predstavitelia strany 99% oslovili mňa ako človeka, ktorý sa okrem iného živí aj reklamou, tak by ušetrili 80% nákladov a možno, že by získali oveľa väčšie preferencie. Nie je to cesta. Napriek tomu, že môžu mať dobré úmysly, kupujú si dôveru občanov a je to minimálne neetické. Takže, ale principiálne, spojíme sa s hocikým, a nám stačí aj gentleman agreement, že urobia všetko preto, aby kauza Gorila bola došetrená a urobia všetko preto, aby následne sa dohodol termín nových volieb, ktoré budú slobodné, budú demokratické, budú podľa nových pravidiel a budú očistené od kriminálnikov. Nič viac nechceme. V tomto momente. Keď tieto veci sa nám podarí dosiahnuť, potom sa môžeme baviť o štandardných politických otázkach typu nezamestnanosť, rómska problematika, euroval a tak ďalej. Vôbec si nekladem túto otázku. Prepáčte, ale potom ste možno nedávali až taký pozor. Na začiatku som povedal, pôvodne sme sa chceli baviť s občanmi o štandardnej politickej agende. Mali sme pripravený program, zasiahla nás však kauza Gorila niekedy pred Vianocami, vypukla a odvtedy každý deň sledujeme dianie, ktoré nás znepokojuje, rozhorčuje a uráža nás. Mne sa zle dýcha, ja ráno vstanem a nemám pocit, nie je to v poriadku. Je to... Môžem, ja by som vám odpovedal, nie, určite to nie je tak, samozrejme chceme byť v parlamente a chceme byť aj vo vláde, dokonca o tom, čo hovorí kolega, tak je to, že mali sme pripravené naozaj veľmi dobré veci, ktoré by pohli politickú scénu niekam inám do 21. storočia, dali by sme oveľa väčšiu dôveru občanom, ten plus jeden hlas symbolizuje každý hlas občana. A my vnímame tento hlas ako veľmi silný a treba si ho vážiť po celé obdobie 4 rokov, kedy máme mandát v parlamente a nie využiť ho iba raz za 4 roky. Toto symbolizuje ten plus jeden hlas, hej? Že vážme si každého občana a každý hlas si vážme. Čiže samozrejme my chceme byť v parlamente a samozrejme chceme byť aj vo vláde, ale chceme byť v legitímnom parlamente a legitímnej vláde, očistenej od kauzy Gorila. To je hypotetická otázka, nebudem na to odpovedať. Ďakujem. Nie, prosím vás, nekladte otázky, ktoré sú špekulatívne alebo nútia nás špekulovať. Nech sa páči. Áno, ste skúsení, takže povedali sme, že si vážime, že ste prišli, len
Chceme sa venovať témam, ktoré nás trápia, preto sme to zvolali a nechceme špekulovať. Ďakujem. Keď už to je všetko, uzavri to. Ďakujem, že ste prišli. To je na dnes všetko. Doodpovedáme mailom. Ďakujeme. Ďakujeme vám.